vedia, tak sa potom rozprávať iba navzájom s tým pojem. Ďakujem,
Tak páni, ale ktorý sa nám sa dá? Ha! Páni, teraz máte veľké, opravdu veľké šťastie, že som tu nás s vami. Ja som, prosím pekne, detektív, špecialista na trakov a na jeho stopovanie. Mám tu naho sebou svoj chlapu. Moment. Takže, hrad máme tam. Kde som ja? Na koni. Aha, na koni, kde je môj? Tam! A tu naj, dobre, všetko je v poriadku. Takže, no, páni, podľa mojej mapy si myslím, že sa ja. Ty pôjdeš na sebe, ty pôjdeš na takom, ale na vás, ty pôjdeš na ju a ty pôjdeš na sebe. Pavana je párny krokový tanec, samozrejme dobový, historický, a za ním nasleduje galiarda. Pokiaľ si trošičku všimnete, tak tie melódie sa podobajú. Ovšem, pavana sa hrávala pomaly a tak ako aj v minulosti, aj dnes, tak mladí ľudia sa sťažovali, že čo to také pomalé tí muzikanti hrajú, že oni sa chcú vybúriť, vyskákať. No muzikanti to vyriešili jednoduchým spôsobom. Tie isté noty si prerobili do trojdobého a zahrali tú skladbu oveľa rýchlejšie. Takže pavana a galiarda. Pavana je, keď chcete postarší, si môžete zatancovať. Galiardu môžu skákať mladšie ročníky. Thank you.
aby sme si posedeli. Ešte druhé doleteli, aby sme si posedeli. Teda domov nepôjdeme, pokiaľ vínko mať budeme. Teda domov nepôjdeme, pokiaľ vínko mať budeme. Ďakujeme veľmi pekne. Čo máte hrať? 3, 4, akcia! Mama, oco, keď vyzerá dieťa takto, hej, treba ho vypustiť okamžite. Okamžite, lebo chce sa pacať na blízku. Nájdi najbližšie kriaky, roh, alebo volajte kanál a vypust dieťa, lebo toto už je vrch. Poklesk! Ježkové zrachy. Jaj. Počúvajte, za chvíľu ideme do rozprávky, lebo ste neskutoční. Ja už sa teším. Posledná skúška. Vidíte lešenie tam? Leštenie. To zelené také. Leštenie. Vidíš ho? Idete po Trenčine. Idete, prechádzate sa, akože sa prechádzame po Trenčine. A zrazu z lešenia padá tehla. Viete, čo je tehla? Výborne. To nevie, predstaví si panel. A teraz kráčate a zrazu sa panel, tehla letí dolu. A ja keď poviem akcia, tak tá tehla sa bude blížiť. A keď poviem bác, tak vám tá tehla padla na hlavu. A zahráte mi to, dobre? Dobre, takže prechádzame sa po Trenčine, lešenie. Majú tam síce sieťku, ale taká tehla, šibalka, povedzme oranžová, potom bude červená, nevadí. A letí, letí, idem, nič neviem, letí, nič neviem, bác! No, potrebovali sme trošku upratať po hudobníkoch. No, ste úžasní. Tá zahrala ešte aj krú na dláške. Tomu to aj mozgy vystrhli. Ježiš, super. Stik, hore, veľké aplauzy. My ste si teda pripravili na rozprávku. Zazvoní zvonec a ideme ťahať. Detko, repku zahráme. Je to jasné? Repa vybehne, šup, vyskočí. Super. Títo padajú, spomalenie. Bože môj. Detko, spomalenie. Ty môžeš byť kaskadér. Super. Takže aby ste sa nezranili ako oni, použijeme trošku jednoduchšie zbraň. Vidíte, je to úplne jednoduchá, elegantná zbraň. Napredujem sa tým. Hej! To si sa nenapredujem. Hopa! Hej! Hopa! Hej! Hopa! Dá tu vás, stipujo! Dá! Aj Bože, hopa, hopa, na, hej, hopa, hej, ďal, tá, chceš zbraň? Hopa, hej, no a teraz svojím to, chyť ju, hop, hop, no poď, hej, ďal, čo to ti spúšťal, ale s drevenými zbraňami by naši mladí rekrúti asi prišli k úradu. Prines niečo jednoduchšie a bezpečnejšie. O. Tu máme pripravené zbrane a keby sa niekto chcel si zabojovať, pôjdeme do pieskovej arény a
tam môžete vyskúšať bojovať s takýmito zbraňami. Pridajte sa, ak chcete. Poďte ku nám, máte poslednú príležitosť. My vám predvedieme takú malú hru s týmito zbraňami. Hej, hop, hop, no poď, hej, hop, hopá, hej, hej. Poď, no, ja. No, skúš to znovu, hej, hopá. Hej, hop, hej, hop, hopá, hop, hej, ho. To si trošku dole namieril, no ja ti ukážem. Yeah.
Bože,